9-essel Dusan Rangyisek Csehországból. 112-essel József Mahacek Csehországból. Stefan Betergát Szlovákiából a következő induló itt a padosok mezőnyében. Miroslav Abraham Szlovákiából. Práve sme dorazili do Baia Mare, po asi najdlhšej etape, ktorá sa tu konala. Je koľko hodín? 9:30. 9:30 večer. Postavíme stan, nejaký nocľah nájdeme, tešíme sa na zajtra. Nebolo to krátke? Čo ani nie, na začiatok to celkom stačilo, celkom ma ruky boleli dosť, teda ti poviem v cieli. Som bol celkom aj zapltený, lebo to bol taký fofor, to bol taký motocross vlastne, vieš, taký naplno, také cross country. Takže ako... Dobre, no. Uvidíme, čo bude ďalej. Dúfam, že motory vydržia všetko. Mal si nejaké problémy? Nemal som v podstate žiadne problémy, nič. No, teraz opravujeme rollbook, sa mi pokazil, takže dávame nový rollbook, tak uvidíme, no, že či to zvládneme, či nie. No. Zajtra? Aké majú byť povrchy, vieš? Kamene, tvrdo, blato, voda, sneh. Si mal brať Jarona, teraz míňal na bicykle.